Povedz. Že si postavíme taký dom, ale však ja mám tak neprepracovaného dreva. Skáďal. Však z tej truhly. Hej, Rými, čo si to rozvíje? Rozbíjam to tu. Ty si retard. Ty seš retard. Dá sa otvoriť. Dá sa otvoriť. Dá sa otvoriť. Poď niečo najťaží pre Boha. Ďalšie styky. Prerob si toto neprepracované. Joj, rabovanie 1. Ja už idem. A ideme si postaviť dom, mám 3 staky. Ale kde si zase utiekol? Ja som iba vonku vyšiel. No poď, a učekajme, hetkaj, dajte. Už viem, kde si postavíme chater. No, počkaj. Poď za mnou. Sekeru máš tu. A poď za mnou. Počkaj, ešte pracovný vezmem. Počkaj, ja si zase druhou. Tu rovno som šiel, počkaj, idem. Uvidíš tam, čo ja ťa vidím. Dobre, už to vidím. No poď. No, zvedavý. Zbieram dajte semienko. Máme 10 zatiaľ. Mám 4 uhlie. Tu si postavme niekde dom. Mám 300 dreva, tu máš jeden. Poďme nájsť nejakú rovnejšiu plochu. Tu máš tak dreva. Nejakú rovnejšiu plochu by sme mohli nájsť. Rovnejšiu, však stačí iba takú chater, že niekde prežijeme a tu postav. Postavme veľa čo také náhľad. Postavím si iba takú chaterč. Dobre, to bude stačí len také na prežitie. Proti zombíkom. Hej, počkaj, to je veľmi malé, sa nepopcháme. Popcháme, počkaj, tu ti dám posteň. Jedna. Tu druhá. Počkaj, uhni. Tak. Počkaj, lag. Počkaj, tu dáme si pracovný stôl. Lag sa mal. Máš pec? Hej. Tak ju polož tu niekde. Počkaj, placneme tu, pozor. Dám do nej uhlie. Skús to otvoriť. Nejde. Dobre, vyriešil. Tu budú dvere. Už máš otvoriť. Robím tu chatrč. Jo, ja som trúdel, na čo som robil dvere. Robím nám nejakú čestku. Hore. Pozor, Už je ráno, asi tu daj set home. chcem si niekde uložiť. Wow, tu neviem, jak to je. To je festín, ale... To je dobré. A ja kde budem mať čestku? Jezus. Tak to bude len naša spoločná. Daj ju otvor. Ok. Dávam tam všetko. Dal si. Tu máš mŕtvo. Hej, však tam som ukradol vtedy. Poď sa vyspať. Poďme nájsť dáky dom. Poď sa vyspať hlavne. Však už je ráno. Není. Vieš, ak už vychádza slnko. Môžeme ešte spať. Ty spí, počkaj, idem aj ja domov. Ups, že budú dať set home. A ako nájdem. No však tu som blízko, už vidím tu chatrč. Kde si? Tu idem. Aha, už to vidím. Šprinty. Už tu mám, máme aj bazén. Á, už sa nedá spať. Nevadí. Som ti rával, je ráno. Počkaj, set home ešte. Teloveno. Set home. Poď nejaký kabustov naťažiť. Ok, som doma. Vôbec si krompač, máš tam ešte jeden. Ja už ťažím. Ešte sa musím ešte najesť. Mal by tam byť 2 jabka. Čakaj, že aspoň môžeš printovať.
Ale musíme nájsť iron. Alebo na kamenné veci. Už mám 13 cobblestone. Počkej, zober kamene. Ja si beriem dve tieto. Poď, vykraftim nejaké nástroje. Hej, a z kameňa vykrafti. Tu máš veľa palíčiek. Mám už. Si zobral všetky? Tá aj mňa vykrafti, hej? Ja idem za tým nájsť nejaký dom. Alebo nie, počkám na teba. Počkaj, tu máš jednu sekeru. Tam netreba krompač. A došiel mi cobblestone. Skúsim urobiť resku, hej? Tu máš krompač. Musím urobiť resku. No díky. Takže... Nemáš také bloky? Hodím ti nejaké, počkaj. Mám toto brezové, to sa nám najmenej ide. A to brezové je dobré. Tu som. No, dej. Počkaj. Počkej, že urobím tátu res. Ak to bude stačiť. Jej, máme skin. Je také pekné, keď máš skin na ruku. Nie? Takže telomeno rezcreaté domček. Máš? Reska hotová. A ešte ma do nej prizli. Aj. Set. Počkaj, postavím sa pre... Jak sa volá, že? Zaskoč dole, budem stať pre tebou, že opíšeš moje meno. Však už vidím, ho. Peret. King 00. Si, nie. Počkej, musím voliť do resky. Takže tak, a tu mám, no, tak. Set. Peret. King 00. Ježiš, ja zabudám dať rústec struje. No to napíš konečne. Aj ak sa voláš, postav sa tam. Ešte trošku, ešte. No, teraz je dobre. Peret. King 00. Trusted. Oxy. No, výborné. Dobre, poď nájsť taký dom, že ho vykraftíme. Rozbijeme. Poď niečo vyťažiť. Poď ešte na kábel. Jo. Počkaj, ja idem také jablka chytať. Fajne. Počkajte. Všetko drevo tu ťažím, ale nie je to ešte dostala ani dom, takže... Drevo sa teraz chvíľku nemusíme starať. Čo? O drevo sa teraz ani nemusíme pesti starať. No však lebo všetko som len vykradol, takže... Ja zatiaľ vyťažím. Ja hľadám taký dom. Vyťažím cobblestone. Ale kedy... Ťažím, tak za chvíľu bude... Konec videa asi. Prečo? To bude až také dlhé.